niggas. Bolo to dávno, veľmi dávno, keď mi kokot vstal ráno, keď žil biskup Votokul. Biskup Miku Černý, Really, nigga? chudobným sral na hlavu a mal rád deti. Jesus Christ. Mučil ich, aby si prcali rodičov, príbuzných a všetkých ľudí. Na svätého Mikuláša Nehoní sa, nešuká sa. v Malom Petre býval so svojou mamkou šlapkou chlapec, ktorého volali Lpec. Na Mikulom sral Lpec väčšmi ako inokedy. Bez dovolenia šmupkal v komore, v pivnici všetko, na čo mu prišla chuť. Mňam do píči. Šlapka už nevedela, čo najlepšie by si synovi počúkla, no Lpec sral a sral. Čurňo bachrata. Zapamätaj si, jedlo si treba vážiť. Svätý Miku, prosím, Vykouříš mi ho dneska večer? Ano, prosím. pomôž mi zabiť toho kokota. Tak já jdu. Miku. Los pingüinos me la van a mascar. Kawasaki Kago, Crico stripper. Kago, stripper Crico. Kawasaki, Kawasaki.